vtedy prichádza aj diabol a bude ti dávať svoje ponuky, len aby si padla. Takže co mám robiť? Utekať viac k Ježišovi Kristovi. Poďme ešte Matúš 26. Matúš 26, 41. Ja poprosím môjho pomazaného Dávida. Tam ti meno nové. Jež Dávid. Dobre, poďme. Aké som povedal? 26, 41. Amen. Matúš. Dvadsaťšesť, 41. A tu sa píše. Bdejte a modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Duch je síce hotový, ale telo slabé. Tento verš citoval Ježiš, keď prišiel za svojimi učeníkmi. Ježiš sa ocitol v záhrade, kedy mal a modlil sa a hovoril: Otče, je li možné odo mňa tento kameň? Ale Bože, nie, a sa deje tvoja vôľa. A viete, nič sa ešte nedialo. Tak Ježiš stál a ide za svojimi učeníkmi. Tí, ktorí boli 3 roky s ním, ide za nimi. A hovorí: hej, ako? Co spíte? Modlite sa, aby si nepadli do pokušenia. O akým pokušení Ježiš im tam hovorí? O akým pokušení? Počujte, telo vždy zaspí. Telo je náchylné na jednu vec, že sa chce odvracať od Boha. Ale Ježiš im tam povedal: duch je hotový, duch je pripravený do boja. Duch váš chce bojovať. On nemá ničomu prostor. Ale vaše telo áno. A tak Boh išiel zase a zase sa modlil. A učeníci chvíľku sa modlili a plávali. A to je presne tak, že dnes v cirkvi, halleluja, odídeš domov a zase robíš to, co si robil. Zase. To nie je len halleluja. To nie je len dobrá služba. Boh, Ježiš bol so mnou, rozprával so mnou. Hovorím: amen. Ale už nezaspí. Stoj. Modli sa. Očakávaj Božie kráľovstvo. Lebo Božie kráľovstvo prichádza. Boh prichádza, cirkev. Boh prichádza. A ty, ja sa musíme pripraviť. Ty, ja sa musíme pripraviť. Bdejte a modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Takže pokušenie bude stále prichádzať. Stále príde pokušenie. Otázkou je, kto vie odolať pokušenie. Teraz niečo poviem. Poďme tu na seba lepšie na mňa. Kto tu má cigarety? Nikto? Má to niekto? Ja viem, že máte. Niekedy máte, neklámte. Neboj sa, ja chcem niečo ukázať. Prinies mi. Neboj sa. Ja som len človek a nevedia ukázať, hambia sa. A myslíš, že Boh nevidí tvoju kapsu? You are better preparation. Also for you are not. Toto ma držalo veľa rokov. Veľa rokov. Ale pozri, niečo ti teraz iba ukážem. A vy, ktorí si na mňa, nie že vy strihnete a poviete: po pastori si videl palo kazateľa. Môžem si zabaviť. Je to moja osobná vec. Keď chcem byť vonka zapaliť, nikto z vás mi nezabraní. A ani Boh by mi nezabranil.
Jak sa ty rozhodneš, tak bude slobodný. Teraz, keby ste zapalili, pre mňa toto tu je mŕtve. Je to mŕtve, nežije, je to pochované. A keď na to pozerám, čo? Leží tam muž, nejakú narkozu má. A kde je v Biblii napísané, že nemáme fajčiť? Tak tu na krabičku. Že zabíja. A Biblia hovorí, nezabiješ. Komu dávame prostor? Počuj. Môžete prísť, ale ja vám to nedám. Zoberte si to sami. Chcem vám niečo ukázať. Uvedomuje si, kto žije v tebe? Je Duch Svätý. A nie je dobré povedať, to mení Ježiš. Radšej budem bojovať. Radšej budem bojovať. Radšej budem možno každý deň, radšej budem možno prekonám aj nervy, prekonám. Ale viem, že vidím ako víťaz, ako prehrám. Viem, kde je dosť. Diabol, to si ma klamal, to si ma zviazoval. Zober si to. Ja budem žiť celým životom. Takže možno teraz som poukázal na cigarety, ale sú tu mnoho iné veci, co môže to byť. Mnoho iné veci. Lebo každý pozerá na to viditeľné. Ale Boh sa pozerá teraz na niečo viac. A to je na každé jedno srdce. Čemu dávaš prostor ty? O svojej mysli? O svojom srdci? Lebo Biblia píše, jenom mysl a on si zrečí. Takže tomu, čomu dávame prostor, to nás viaže. Alebo oslobodí. Je na nás, čemu ty a ja dáme prostor. Pamätáte sa na služebníka Joba? Pomalý muž, plný víny, plný moci. Všetko mu, iným slovom, diabol zobral. Zobral mu rodinu, zobral mu deti, zobral mu majetok, všetko mu zobral. Nemal nič. Ostala mu len žena. Jeho vlastná žena mu ostala. A dokonca jeho telo zrazu nebolo jeho telo. Lebo sa stalo telo, ktoré bolo málomocné. A zrazu tento muž, aj keď bol v takej bolesti, aj keď bol v takom tlaku, aj keď diabol na ňo útočil, on stále vedel dať odpoveď tým, ktorí mu hovorili. On stále povedal, nie. Ja nebudem chváliť Boha len tedy, keď je všetko dobré. Ale ja budem chváliť Boha aj tedy, keď je zlé. Ja nebudem chodiť do církve len keď mám na účte. Ale ja budem chodiť tedy, keď nebudem mať nič. I tedy prídem. Keď sa budem cítiť na dne. I tedy prídem. To sú ľudia, ktorí milujú Boha. Ktorí vedia, nedajú prostor. Niekedy príde nemoc, niekedy príde bolesti hlavy. Niekedy príde, že sa cítiš nevoľne. Alebo páta dáš. A veľa ľudí sú zastavení kvôli tomu. Spravia z toho z takého také. A ľudia sú zastavení a pritom diabol tam funguje. Pritom diabol urobil, aby si ostal doma. Pritom diabol spravil, aby si dal tomu prostor. Je čas dávať prostor diabolovi. Je čas dať prostor Bohu, Duchu Svätému. A nás zlomí. Ja sa modlím, ale Boh nás zlomí. A nás tak zlomí, že keď budeme odchádzať, príde veľké uvedomenie, že potrebujeme viacej Boha. A to není len Bože, ty ma miluješ. Však to už každý vie. Pán ma miluje, ale Pán ťa moc miluje. A dal všetko za teba. Ale miluješ ty Boha? Miluješ uctievanie?
Miluješ to, co Bůh tu robí? Miluješ to, ktorý sedí vedľa teba? Máš ho rada? Alebo je to len o tom? Boli sme v církvi. Buď budeme tí, ktorí slúžia pre Pána Ježiša Krista, ktorí sa pripravujú. Mi rodel, ale ja sa musím pripraviť. A keď vidím, že možno domáci robí prestaň. Nakedy. Ježiš, ale daj sa do poriadku. Už tak nebudeme žiť. Nebudeme mať v dome i diabla, i Boha. Budeme mať tú svetosť. Budeme žiť svetým životom. Ja už dosť. Už nebudeš preklínať v mojom dome. Stop! A v mojom dome sa hovorí požehnanie. Už nebudem robiť tieto veci. Musíš to ty zmeniť. Boh to za teba nespraví. Boh tebe dal moc, aby si to spravil. A veľa ľudí čakajú, že Boh spraví. Nie. Veľa vecí Boh nespraví. A nie kvôli tomu, že by nemohol. Veď je Boh. Ale pretože chce ťa naučiť, jak správne žiť. Chce i teba naučiť, aby si vedel, jak správne konať. A v tomto čase potrebujeme všetci sa navrátiť tej prvotnej láske. Zamilovať sa viacej do ňoho. Že to nebude uctievanie kávka. Ale to bude uctievanie plnej lásky, plnej moci, plnej horlivosti. Že to bude nie, Bože máme, ale budeš prehlasovať, Bože, ďakujem. Pane, že ty pomáš, ty si mojou silou, halleluja. Tvoja reč sa zmení. To nebude plakanie, aj keď niekedy budeš tak na dne, presto sa budeš radovať, lebo Boh je tvojou silou. Musí niekto povstať, musíme vyjsť z náboženstva a vstúpiť do tej reality Ducha Svätého. A tá realita je na tomto mieste a ty musíš skočiť do toho. Pokiaľ neskočíš do toho prúdu moci, bude to pre teba bláznostvo. Prídeš a odídeš smutný. Prídeš a stále uvidíš ten problém. Ale keď prichádzaš na toto miesto, zanechaj problém a zober si požehnanie, radosť a slobodu. Nech si len ty od Boha, ale daj ty Bohu. Pastor, veď nemal nič. Práve preto, že nemáš nič. Máš len jedno. To je tvoj život. To je máš len Boh. Nie na 50%. Ale je človek, ktorý sa odostá Bohu Bože. Ja ti dávam všetko. Rob si s mojím životom, co ty chceš. Už nie rozhodujem, ty rozhoduješ. Nedám prostor hriechu, nedám prostor diablovi, nedám prostor týmto veciam. Ale budem, Pane, sa snažiť, aby som žil svatý život. A možno veľakrát padneš, možno veľakrát sa potkneš. Nevadí, postav sa, poď ďalej. Postav sa, poď ďalej. Lebo sa oplatí podobať, oplatí sa postaviť a kráčať. Lebo niečo prichádza na túto zem, niečo veľké prichádza na túto zem. Tá slávna nádej, ktorú každý očakáva je v nebesi a ona príde. Ale musíme žiť svätým životom, aby sme boli srdce. Blahoslavení čistého srdca. Lebo oni Boha uvidia. Oni Boha uvidia. Pýtal sa, čo chceme zmeniť. Čo chceme dneska zmeniť? Alebo čo dovolíš Bohu, aby sme? Jak máš dneska prísť Bohu? Nedávajte prostor, niečo teraz ukážu. Dneska mnohým sa to stalo. Keď si uctieval Pána, uctievala si Pána, tak si mal veľký boj vo svojej mysli. Bol si stále pri tom mysle. Ale niektorí už lietali. Ale niektorí mali problém tu. Pozri, jak diabol robí. Uctievaš a
to, co vidíš ako problém. Nikdy sa nedostaneš tu. Keď budeš tu, a ty riešiš problémy. Hľadáš riešenie. Jak to vyriešiť? To je a Boh nerozpráva. A chválí mi všetko, a ty stále. Ja sa ti poviem, špatne, preto si nedostal nič. Nezameraj sa na problém, lebo diabol ti to bude hovoriť, koľko problémov máš. Ale stačí, že niekto pochopí jedné veci, ako Dávid. Zavolajte mi Dávida, hraje. Zavolajte mi Dávida, Išajovo, chlapca, zavolajte mi. A mi zahraje, lebo ma poslal do slidu. A zrazu Dávid príde, chváli. A zrazu sám je slobodný. Slidu odchádza, zle zmyšľanie, problémy odchádzajú. Kedy odchádzajú problémy? Keď my úctivom sme zameraní na chválu Boha. A keď vidí problém, nevieme problém stranou. Pane, ty si tým vším, Pane, koho som prišiel chváliť. A už nepozeráš na problém, zrazu problém vidíš malý. Keď úctivaš Pána, Boh ťa píra a zrazu vidíš riešenie na každú situáciu vo svojom živote. Zrazu vidíš tam, kde si bol problém. Vidíš, že Boh dáva riešenie. Ale on dá len tak, keď ty ho začneš hľadať celým srdcom. Nie, problém má, Pane. Nie, nepláč, dcero, nepláč, synu, lebo niekto zaplatil, niekto povedal, že dokonal, ty prichádzaj smelo pred trónom milosti, ja s chválou a s úctievaním prichádzajte pred ním a nájdete odpočinok tí, ktorí ho hľadajú celým srdcom. Pane, kde si? Ja som blízko tvojich ústa, som blízko tvojho srdca, stačí, keď pozrieš na ňo. A ja mám na ňom pozrieť, keď ho nevidím. Pastor, už neládzem. Už sú za hranice. Vidíte, co poviem? Práve nastala nádej vidieť Boha. Keď vidíš hranicu, nevidíš východisko. Boh hovorí, halleluja, ukážem ti dvere. A Boh sa stáva realitou. Ježíš sa stáva tým vším, čo prejdeš. On ťa preniesie. Ale ľudia potrebujú prísť k nemu s chválou, s uctievaním. Keď prichádzate, neriešte vo svojej mysle problémy. Biblia hovorí, dajte do mne. Vy sa zamerajte na Boha. Vy sa zamerajte na uctievanie. Lebo to jedno Boh chce. Takže Job stratil všetko. Pýtam sa teba, čo si stratil ty? A už niekedy máme, teraz trošku sa vyjávam. Iba trošku. Niekedy stratíš toľko. Si povieš, či to má cenu. Ale keď nestratíš Krista, to nebude mať cena. Preto si uvedom, nestratíš, co stratíš. Nestráti Božiu prítomnosť. Lebo toto je dôležité. Božia prítomnosť. A ona je tu, církev. Keď je Boh prítomný, všetko je možné. Všetko je možné. Ja keď musím Pána, neriešim nič iné. Iba riešim, Pane, ešte viac. Viac tvojej milosti, viac tvojej lásky, Pane. A užívam si Boha. Ja nechcem byť ten, kto je príde do církvy a prišiel s problémami. A s problémami ide preč. Ja som prišiel preto, aby som vyriešil svoj problém. Ja, len s Kristom, že ho budem uctievať. Co ťa drží? Co drží týchto ľudí v Zácnove, ktorí sú ešte vonku? Mám len co? Tento svet, diablové ponuky, že im háči. Ale vy sa odtiaľte od týchto vecí. Odmietnite diablov systém. Prečo? Keď odmietneme to, co diabol nám ponúka hriech,
môžeme prijať svetosť. Vieš prečo? Lebo Boh svoj národ posvetí. Pastor, co dneska bude? Jak nemám dať prostor diablovi? Ešte viac u Kristovi. Čím bližšie si u Krista, tým viacej diabol na teba nemá. Čím bližšie ideš k nemu, tým viacej si v jeho ochrane. Nie od neho. Počujte, budú veci, ktoré môžeš sám skriesiť. Viete, váš hriech, ktorý diabol vám dával. Ale keď prišiel Kristus, oslobodil vás. A vy ste slobodní. Stále máte moc oživiť. Ale keď budete s Kristom, jeho láska vám to nedovolí. Prečo? Lebo budete stále milovať Krista. A nie tento svet. Preto nedávajme prostor diablovi. Tu, že nie si nič, dokonca on príde a vieš, čo ti povie? Ty nie si nič. Alebo priniesie do vzťahu. Však ona ťa nemiluje. Ona nemá vernosť voči tebe. A prídu tieto veci, to sú diablové taktiky. Ja chcem ničiť manželstva. Ja chcem ničiť vzťahy. A toto robí diabol. Priniesie ti niečo do tvojho života, aby si sa toho chytil. Preto sa nikdy nechyť ničeho, co diabol ponúka. Ale chyťte sa nádeje a lásky Pána Ježiša Krista. Blahoslov je silný. Blahoslov je požehnaný. Táto služba je služba ducha. A mnohí prídu. Mnohí prídu. V tejto sále nebudeme. Boh dá väčšiu sálu. Národy a národy budú prichádzať aj boli na službách v Glasgowe. Vieš prečo? Keď to poviem. Dovolím si to povedať. Ste pripravení? A keď ste so mnou, tak príďte so mnou. To, čo není na piesku v Glasgowe, pardon, to, čo není na skále v Glasgowe, všetko padne. Všetko. Viete prečo? Boh bude triasť. A každé náboženstvo. Boh, počujte, my nie sme náboženstvo. Ja nepatrím do žiadneho náboženstva. Ježiš není náboženstvo. Ježiš není víra. Víra musí byť v tebe. Je v nápise. A to, co není z Boha, bude brúcať. Ja, slovo Boží, pravdou Evangelia. Počujte, církev Pána Ježiša Krista sa musí hýbať. Ja, v moci a v síle, tam, kde není moc, nie je duch Boží. Kde je duch Boží? Je tam, kde je zjavované Evangelium plné moci. Plné moci. Apoštol Pavol povedal, ja som k vám neprišiel len so zvydranými slovami, ale v moci a prejavu Ducha Svätého. Co je práve Evangelium? Bude priťahovať národ. Bude priťahovať ľudí. Bude priťahovať stratených. To je práve Evangelium. Že nie rok, dva budeme na jednom mieste, ale musíme sa pohnúť. Pohneme jednoducho, že spoločne vykročíme a budeme demonstrovať Božiu slávu, budeme prehlasovať majestátnosť, budeme vyťahovať ľudí z pekla, lebo tento svet ich drží. Kto má kľúče, dostali si. Kto má kľúče, máš ich práve teraz ty. A kde je to? Je to v tvojom srdci. Ty máš Evangelium Bože a Evangelium Bože nie je slabé, ale je silné, halleluja, aby rozrazilo každé púta, ktoré sú držané ľudí. Práve Evangelium. My nie sme komunita. My nie sme charita. My nebereme charitu, ani nebudem brať. My nie sme biznis. My živá církev Pána Ježiša Krista, ktorá ide a zabera mesta pre Krista.
není splatenie pastierov. Vy ma neplatíte. Nikto ma neplatí. A presto slúžim Bohu, lebo môj šéf, môj pán pánu vydáva všetko. On je môj samopakovateľ. Je tento svet, ale môj pán Ježiš Kristus povedal, ja sa o teba postarám. Preto buďte opretí na ňo. Toto není biznis a nikdy ani nebude. Toto je služba ducha. Služba ducha. A vieš, co robí služba ducha? Zjaviť Boha. Svatosť. Svatosť. Nie. Nikde v církvi nemusí byť svatosť. Nehovorím jednu vec. A svatosť je v církvi. Lebo musí byť v církvi. Keď není svatosť, není ani Boh a není ani Duch Svätý. Kde je dneska Duch Svätý, pastor? Videl si ho? Áno. Ty si ho videl? A teraz vám mám otázku. Kto z vás ste videli Ducha Svätého? Každom z nás. Amen, sestro, je to pravda. V každom z nás. A videli ste ho reálne? Pastor, to už je za hranice slova, nie? Skutky a činy. Amen. Viete, jak Duch Svatý ukazuje svoju vizitku? Nebo jak on reprezentuje vo svojej moci. Ducha Svatého nikto nikdy nevidel, ale vy, halleluja, vy ste ho videli. Lebo pri vás je a pri vás zostáva, halleluja. Svet ho nemôže prijať, lebo ho nevidí. Ale vy ste ho videli a počuli, halleluja. Jeho moc je na tomto mieste a možno niekedy vidíš divne, že niekto padá, niekto temenci. Nedím sa. Keď Duch Boží je na tomto mieste, veci ducha sa budú diať. Ľudia budú slobodní, ľudia budú plakať, padať. Prečo Duch Boží sa ich dotýka? My nie sme náboženstvo. Ja chcem bežať. Ja chcem zažívať moc ducha, radosť ducha. Ja nechcem iba nejak prísť od chvália domu. Nechcem prísť. Ja chcem ísť a vidieť Pána, vidieť Ducha Božieho akcii, jak on koná. Toto je pravé evangelium, že Duch Boží v církvi si bude sám robiť, jak on chce. Nie jak my. Ani systém. My máme takový systém tu. Už dole roky máme taký systém, musí to tak byť. Tradíciami môžeme vyhnať Ducha Božieho. Ať nie sú tradície v církvi, ale vedenie Ducha Svätého. Vedenie Ducha Svätého. Ať on vedie svoju církev a nie tradície. My nie sme tradičná církev. My sme letničná církev. Plná ducha, plná milosti, plná lásky, plná moci. Církev Pána Ježiša Krista. A možno hovoria, aj tí, ktorí pozerajú, tak ten pastor veľa kričí. Toto není z Boha. Nech trošku zmierní, bo ma boja uši. Budú ťa boleť, keď zavolá Pán. Keď Štepán vyšiel von a začal kázať a nemal mikrofón. Vieš, čo robili Židia? Zacpávali si uši. A hovorili, a je ticho! A škriepili zubami. A vieš, prečo nemohli počúvať Štepána? Lebo pravda ich byla. Pravda ich byla. Bukála do ich skrytých vecí, co spravili. Keď ťa bolia uši, sláva Bohu. Pod kázaním nehovorím tak. Lebo niečo sa robí v tebe.
Viete, poviem trošku sa modlitby. Ja som prechádzal niektorými vecami. Sedel som na stoličke nejaký. Pastori kázali. A ja som nervy mal na stoličke. Nervy. Keď prechádzal kolo, nemal, že som nej skočil. Ešte uvidel. Bál som sa pomazania. Bál som sa pomazania. Lebo niečo nebolo dobre so mnou. Ale jedného dňa, keď prišiel môj Pán, a oslobodil môj život. Teraz sa nebojím pomazania. Prišiel som do církev prvýkrát, ja som nevedel, že existuje rómska církev. Nevedel som. A prišiel som. Postavil som sa a začal ich chváliť. Pozerám, to späť slnky, pastor Rovna Pača. Pozerám. A nevedel som ešte ani jak tlieskať. Pozrite, jak som tlieskal. Keď nie, pustite si video a presne uvidíte, jak tlieskam. Presne tak. Nevedel som ani rytmus. A keď som videl, že niekto začal kričať, súdal. Keď som videl, tam padajú, Bílie. Čo, jeden týždeň mi stále vysvetlovali, to není tak pastor. Ale ešte som nebol pastorom, to není tak, to je, vieš, mysletný sa dotýka. A ja smejal sebe. Ale v sebe som mal výroky kázu. To není Boh. Prešiel týždeň, prešiel 2, prešiel mesiac, prešiel 3 mesiaci stále. Niekto robil nejaké gesta, vyký, toto je Jezus ďabla. Dával som pastor. Niekto akoby nevedome urobil toto. A už som poukazoval, to je z ďabla. Áno, je to symbol ďabla. Ale keď robí, že niekedy zaregistrovali, a ja som toto robil, skúmal som, som skúmal. Dával som prostor a nemohol som rásť kvôli tomu. Nemohol som sa posúdiť. Až jedného dňa prišla rána. A to taká rána, že som sa stretol ja. S ním. Keď on krátko tak potom, ja som bol ten horší blázon, než som ním. A do dneska som. Ja si bežím, ja si skáčem. A je mi jedno. Ja viem. Prečo? Keď prichádza pomazanie, som doma, halleluja. Keď prichádza Duch Boží a pomazanie na tomto mieste, som doma. Prečo? Toto milujem. Bože, pomazanie milujem. A ja nedám prostor niekomu, že ma vyrušil. Pádaš, pádaj. Keď Duch Boží dám spáť, užívaj si Krista. Ja som zameraný na Pána, halleluja. Ja si tu užívam Pána. Ľudia sa potrebujú na toto zamerať. Viacej na ňo, než na to, čo sa deje okolo vás. Nevšímajte sa, čo sa deje okolo vás. Všimnite si, čo sa deje po vás. A s Bohom, s vama. Toto je dôležitejšie, než keď niekto Páňov zažíva Pána. Niekto sa smeje, halleluja. Tak to Boh robí. Církev musí byť slobodnou prejavou Ducha Svätého. Neskúmať, ale byť slobodný v tom. Prečo? Lebo tam, kde je Duch Pánov, tam je sloboda. Preto slobodne uctívajte Pána. Chcem, aby si sa postavil na tomto mieste teraz. Postav. Sloboda. Je Duch Boží na tomto mieste? Je jeho pravda na tomto mieste? Duch Svätý je na tomto mieste. Ješua, on žije, církev. On žije. Žije tvoj Pán.
vstal a žije, halleluja. A je na tomto mieste. Zvini svoje ruky, zvini. Svetý. Pánu, prosím, aby si sa dotkol a naplnil, Pane, tvoj pohľad. On žije. Už nikdy nedaj prostor diablovi. Diabol je pod tvojimi nohama. Je pod tvojimi nohama, diabol. Boh ti dal evanjelium, aby si šľapal po veškerej síle tvojho nepriateľa. Ó, svatý! Modli sa na tomto mieste. Ješua. Ó, svatý Ježiš! Chcel by si sa modliť na tomto mieste. Chvíľku sa modli, chvíľku sa modli. Kahande, kahande, kahande. Ješua, narabasoria, narabaja. Ó, svatý! Otvor svoje ústa a rozprávaj s ním. Neboj sa. Halleluja. Sharabarabaya, Sandrobodia Bakaya, Yeshua Narabasia Narabataya, Le Cristo Diamande, Sia Bakaya, Lipatia Santoria Mandeshaya. Tvoja moc, Pane, tvojho slova, ať prúdi v každom, ať moc Kristova, Pane, prúdi. Priprav sa, cirke, priprav sa. Dnes tomu, čomu si dal prostor, dneska vyžeň. Vyžeň to, čomu si dával prostor. Otváral si dvere pre diabla. Dnes v mene Pána Ježiša Krista to vyžeň. Prikáž. Prikáž. Prikáž, cirkev. Rabanda Shayabakaya. Vyžeň to zo svojho domu, zo svojej rodiny. Teraz! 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 Lando! Lando! Vydáš to! Rabanda Shakaya Manderia Masaya. Lipatia! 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 Lámem, Pane! Každé púta! Práve teraz! Vyžeň! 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 Teraz! Padá! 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 Zapáram dvere! Ktoré boli otvorené! Práve teraz! Zapáram! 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 Zapáram!
mocno mene Ježiša Krista. Zatvára. A sú dvere pre Krista. Teraz. Teraz. Yeshua, para. Rikatia, moc, proszę na moim żywocie. Lehaya. Pomazani. Teraz, mój boj. Wygraj swój boj! Teraz! Ramanda Shayama, Ramasia! Boża moc! Ramanda Samaha! Jeha! Zatwara! Teraz! Sheria Mandaja. Každý útok na tvoju mysl. Zatváram práve teraz. Prehlasujem Božiu moc. Jehendia Mashiach Mandara Labakaya. Svatý! Ale tam to bolo otvorené dvere, Pane. Zatvárame menu Ježiš. Povolávam tvoju moc. Ješua, tvoja moc, tvoj dotyk, Ježiš. Mene Pána Ježiša Krista, nové veci. Práve teraz, nové veci. Do tvojho života, do tvojej rodiny, žehna. To, čo bolo otvorené, zatvára. Teraz. Žehna tvoj život. Mene Pána Ježiša Krista. Lehelia Masia Raman. Lekia. Pomazana. Lehelia Masia Mataya Kaya. Boží oheň. Na tvoj život. Na tvoju rodinu. A vás zapálí ešte viac. Zvini svoje ruky. Zvini a zatvor svoje oči pred Pánom. Bojuj svoj dobrý boj míry. Bojuj. Dotyk Pánu. Pomazana. Lavando e vestire la battaglia. Božia moc na tvoj život. Vejmeru Ježiš. Pomazana. A Boh sobere to. Život! Para! Pania, la basita, pomazana. Moc, daj život, Božia moc. Pane, zmocni sa, Otče môj. Zmocni sa, Pane môj, v mene Ježiš. Zmocni sa, v mene Ježiš.
Boží, duch Boží, duch Boží, duch Boží. V mene Ježiša. Leheti arama sandara mamakaya. Likati arama sayara mandara mamashaya. Pomazaný. Pane, dotkni sa. Pane, dotkni sa. Dotkni sa, Oče. Pomáš svojim ohňom, svojou mocou. Pomáš. Tam, kde boli, Pane, dvere otvorené, Pane, do toho zlého zatváram. Mocno v mene Ježiš Kristus. Práve teraz. Prehlasujem, Pane, Tvoju moc. Jedemašaja ralabaja. Ješua! Ramaja, Samaha! Krisandoriama! Božia moc prenika. Práve teraz. Primi. To hovorí, on vyhraje každý boj. On vyhraje každý boj. Neboj sa. Ja budem s tebou. Šeria! Paramade, Siravaja! Pomazaná! Jenom stigni všetci svoje ruky. Zavrite svoje oči pred Pánom. Buďte zameraní na ňo. Adonai! Kráľivo! Boh! Dotkni sa. Pomáš! Ježiš! Život, Pane môj! Tvoja moc! Pokrstený. A ťa naplní Duch Svätý. A príde jeho moc svätý v tebe. Práve teraz. Svätý! Boh hovorí, on je svätý. Hovorí, s ním to zvládneš. Neboj sa. S ním to zvládneš. Neprestávaj bojovať. Priblíž sa ku mne. Pomazaná. Práve. Duch Svätý. Mene Pána Ježiša Krista. Zdravá, si poženaná, si slobodná, mocou Krista. Pane, dotkni sa. Božia moc! Tomáš, vylej svoj moc. Žena. Halleluja. Halleluja. Adonai. Pomáš, Pane. Pomáš. Žena. Zdravie. Paramanda.
7. pokolení čarodejníctva. Lámen, oddelujem ťa. Mene Pána Ježiša Krista. Teraz. Každé čarodejníctvo. Preč. Z jeho generácií. Teraz. Pana, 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 Šaramája, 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 Šaramája. Slobodný od čarodejníctva. Všetko, čo bolo praktikované do tvojej generácii, na tvoj život, práve teraz lámem a ničím. Sloboda, sloboda od toho, sloboda, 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 sloboda. Sloboda! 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 Ak Boží oheň spočíne na teba. Práve teraz, práve teraz, práve teraz. Boží oheň. Všetko, čo bolo poslané na tvoj život, lámem, ničím, teraz. Pálim ohňom Ducha Božieho, teraz. Vyhlasujem požehnanie, ťa bude sprevádzať, zdravie ťa bude sprevádzať, ochrana Božia ťa bude sprevádzať. Toto ženám celé tvoje roky. Jeho manželku, zavolajte mi jeho manželku. Otče, a ako bolo a sú jedno telo, oddelujem ju. Oddelujem ju, Pane. Oddelujem ju teraz. Mene Pána Ježiša Krista, každé ovlivnenie čarodejníctva v generácii, teraz. Oddelujem ju, Pane moje. Požehnanie Abraháma, Izáka a Jákoba vás bude sprevádzať vo všetkých dní nášho života. Dávam vám požehnanie. Dávam vám požehnanie. Bože, naplň, Pane môj, svojím ohňom naplň. To, čo vás zastavovalo, práve teraz lámem. Co prikádzalo na váš život a zastavovalo, lámem. Šliapem potom. Šliapem potom. Mene Ježiš, mene Ježiš, mene Ježiš, mene Ježiš, mene Ježiš, mene Ježiš, lámem. Si slobodná. Panama, ne, Panama, ne, Panama, ne. Slobodná si. Slobodná. Lehel, Saramanda, Rabashia, Makaya. Yeshua, Ramasaya. Pomozla, pomozla, pomozla. Duch Boží. Duch Boží. A co ťa dotkne práve teraz? Volávam Božiu moc na tvoj život. Sloboda! Ať Božia moc naplní tvoj život práve. Požehnaná! Požehnaná, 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 požehnaná. Požehnaná, požehnaná. Panama, Ria Basura, Rabakita, Rabakaya. Slobodná veda. Leketia, pričíte sa, pričíte sa. Lere Masaya Rabanda, Lere Bos. O, drahý Otče, pomáš, pomáš. Oslobod, Pane moje, od všeho, kde boli potvárané dvere. Zatváram ich teraz. Zatváram ich teraz. A to naplní Duch Svätý. Duch Boží. Duch Boží. Duch Boží, Pane môj.
Ješa. Božia moc. A co ťa dotkne a premení tvoj život a zmení sa v tvojom živote všetko práve teraz. Staré veci pominuli a nastali nové. Práve teraz. Oddelujem ťa. A svetlo Božie horí v tebe. Svetlo a tma ustupuje. Svetlo prichádza a tma musí ustúpiť. Mene Ježiš. Budeš mať mysel, ktorá bude čistá, sveta. To Bože. O, svatý! Pomáš! Sestru, jak sa voláš? Mariana. Možno tvoj čas bol ťažký. A diabol ťa chcel zabiť, a ty to vieš. Veľakrát si premýšľal. Veľakrát si bola na hranici, kedy si už hovoril, končím. Nechcem žiť. Ten duch, ktorý chodil za tebou a chcel ťa zabiť. Dnes musíš ty činiť z toho pokanie, čo si chcela ty urobiť. Chcem, aby si šla na svoje kolena. Požiadaj prv Boha a ti odpustí, co si chcela spraviť so svojím životom. Ješua. Ježíš sa stal čím? On zaplatil. On zaplatil za tvoj život a máš hodnotu. Možno si hovoríš, komu mám veriť? Boh ti hovorí, uver mne.